Je tu ďalší diel série Nemecký zjetín, som v kapitole akuzatív. Du hast einen Apfel. Máš jablko, máš nejaké jablko. Wir haben einen Apfel. Máme jablko. Ich habe einen Apfel. Mám nejaké jablko. Ich esse nicht. Nejem. Sie haben Wasser. Oni majú vodu. Mám vodu. Er hat Brot. Má chlieb. Majú noviny. Sie haben eine Zeitung. Máme jablko. Máte vodu. Máš jablko. Du hast einen Apfel. On je. Nesprávne, on nie je. Er ist nicht. On má chlieb. Vy máte chlieb. A Elma je samozrejme jablko. Takže mal som dať, vy máte jablko. Nejaké jablko. On má to jablko. Akuzatív, má koho čo. No a teraz to, čo som nesprávne preložil z turečtiny, následne a potom aj po nemecky. Vy máte jablko. A som na konci.